tom, čo slovenským hokejistom v Bielorusku len tesne uniklo štvrťfinále, si fanúšikovia povedali, že ich konečne do boja o medaily dotlačia silou vôle. Šampionát v roku 2015 sa totiž odohrával v Prahe a Ostrave. Ostravo, srdce rudé, spečetený osud. Osud slovenských hokejistov sme ale nechceli pečatiť na severe Moravy. Pre medaily bolo treba cestovať až do hlavného mesta. Ako to nakoniec dopadlo? Vitajte pri ďalšej spomienke na vystúpenie národného tímu na majstrovstvách sveta. Vždy, keď sa hrá v Ostrave, zimným štadiónom otriasa ten najkrajší pokrik. Česi mali Jágra, Kanaďania Crosbyho a najväčšou hviezdou slovenského výberu bol Marián Gáborík. A končiaci tréner Vujtek chcel ešte raz zažiť ten svoj slávny pocit z výhry. Prvý chod nám servírovali na obed. Proti Dánom sa hralo tesne popoludní. Ráno si dáme raňajky a ideme na to, na zápas. Úvod šampionátu ale poznačila gólová dieta. Chuť nám navyše pokazil šikovný teč Jensenovej strely v presilovke. Opäť sme sa ako fanúšikovia museli učiť trpezlivosti a snažiť sa nevybuchnúť pri televízore pri každej nevyužitej šanci. A darí sa vám to? Nie. Až v poslednej tretine sme sa dočkali. Po sérii gólov sme vyhrávali 3-2, keď strela Dominika Graňáka pretancovala po čiare až do bránky. Po Graňákovom nastrelení puk dlho tancoval na bránkovej čiare, ale napokon v 52. minúte zapadol do bránky, v ktorej stal Patrick Galbraith, známy aj epizódnym účinkovaním v Slovane Bratislava. Nielsen ale 2 minúty pred koncom vyrovnal a zápas tak mal aj dezert. Nájazdy. Tréner Vujtek sa ma spýtal, že či si verím. Ja som povedal, že áno. Vymenil som si hokejku za čerstvu a išiel som na ten last. Chutný gol. Čo poviete? Posilnili sme sa aj pred druhým zápasom. Samozrejme, nie takto. Prileteli dve červené krídelká. Tatar s Jurčom z Detroitu. A v zápase s Bieloruskom praskali kosti. Kosticin v poslednej tretine prvým gólom zmrazil fanúšikov až na kosť. Naši hokejisti sa našťastie len dostávali do prevádzkovej teploty. Pavol Gašpar si z plných plúc mohol zakričať až 7 minút pred koncom. Je vyrovnané, gólová odpoveď Andreja Mesároša. Na prvý gól na majstrovstvách sveta čakal Andrej Mesároš 11 rokov. Na druhý ani nie 11 minút. Tatar to necháva Mesárošovi a Andrejovi. Andrejová golová dupla v reprezentácii. Otázky, ako chutili prvé góly v reprezentácii, sa tak Andrej nevyhol. Veľmi dobre. No bodaj by nie. Slovinci mali byť tiež chuťovkou. Kopitar, nekopitar. Znovu sme však najprv prehrávali. Halou v Ostrave sa tak opäť rozľahla, až kým znova Andrej Mesároš nezlomil hlas hlavného komentátora. Zápas zlomil nakoniec niekto iný. Konečne to tam padlo aj Bramborovi. Brambor? To ako zemiak? Bandurky? Alebo grule? Ale aké? Lebo sú rôzne. Pečené, varené, dusené, smažené. V Ostrave bolo po troch zápasoch horúco v šatni a na tribúnach. A údajne bol aj zlý ľad. Bol tu strašne teplo, vonku je teplo, tu strašne veľa ľudí. Ten ľad bol veľmi nekvalitný, puk skákal, často odskakoval. Štáb RTVS sa tak vybral za pani ľadárkou. Mieříme si ľad, aby sme pořád vedeli, kolik je ľadu, že? Musíme kontrolovať si vodu, pretože sa na ten ľad používa zvláštne upravená voda. Počula nejaké sťažnosti? Zatím si nikto nestiežoval, takže budeme dúfať, že je to všetko v pořádku, že to děláme dobře. A viete, ako sa šoféruje rolba? Tohle je vlastne rýchlosť. Je to vlastne joystick, ktorým sa jede dopředu, dozadu. Podľa mňa náš problém nebol v joysticku. Na Norov
sme šli konečne inak. Na začiatku druhej tretiny bolo 2-0 a pre Slovensko. Tešili sme sa ako malé deti. Gól! 2-0! Potom sa nám ale šťastena otočila chrbtom. A od zadnej časti výstroja brankára Laca sa odrazil do bránky prvý puk nórov. Ťukes na bránkovisku poslal do našej bránky aj druhý gól. A v poslednej tretine sme dostali aj tretí. To už bolo veľa aj na hrdinu prvých zápasov. Au, to muselo boleť. Stratené body ale boleli viac. Proti Fínom sme zrazu vyhrať museli, lebo po nich nás čakali už len Rusi a Američania. Libor Hudáček si povedal, že keď musíš, tak musíš. Nič iné sa nedalo robiť. Aj teraz prišli góly až v poslednej tretine, ale znova do našej bránky. Donskoj a Altonen dali 2 a my sme mohli len krútiť hlavami. Nakoniec sme prehrali 0-3. A opäť sme museli počúvať otrepanú pesničku. Bez góla sa nedá vyhrať, okej, sa hrá na góly a môžete hrať aj zle, ale góly sú to, čo sa počíta. Proti Rusom sme mali nôž na krku a Hudáčka v bráne. Našej nálade pomohol pre zmenu brankár súpera. A je to gól, je to gól, je to gól, je to gól! Tomáš Kopecký prekvapujúco prestrelil Bobrovského. Julo Hudáček zas chytil puk do hlavy a musel chvíľu chytať v náhradnej prilbe. Po strele do masky sa dokonca chvíľu nehralo. Otras nebol vážny, ale prilba dostala svoje. Kým kustódi opravili reprezentačnú, chytal náš golman v klubovej. A tá mu priniesla smolu. Lepšie povedané, puk za jeho chrbtom. Tarasenko pridal druhý, už keď kryla hlavu nášho brankára opravená prilba. Marián Gáborík však vyrovnal a nasledovalo predĺženie. Ruský liek sa volá Panarin. Cez Jurčinu prestrelil Hudáčka a rozdielový bod sme nezískali. Pred posledným zápasom v skupine sme znova raz vedeli, že je posledný. Tak sme k nemu aj pristúpili. Za 5 minút bolo 0-2 a striedali sme brankára. Nič sa však nezmenilo. Po ďalšom góle už krútili hlavou aj najskalnejšie fanúšičky. Potom sa však začali diať veci. Gáborík tečoval Kopeckého strelu v presilovke. Jánošik hodil puk s pomocou obráncu ponad brankára, Dravecký vyrovnal a keď Graňák vysunul Bartoviča, bolo 4-3. A tešili sme sa, ako keby sme, čo ja viem, postúpili do štvrťfinále. Medzi tým si na ľade padli do oka viacerí hráči. Niektorí priam až do náručia. Naše vystúpenie sa ale skončilo ako viaceré predtým. Prehrali sme v predĺžení. Aj tak už to bolo jedno. No nie? Skončilo mužstvo. Skončil aj tréner Vujtek. Ja bych chtěl poděkovat, že jsem měl možnost se dostat ke slovenskému národnímu mužstvu. Mi se tady hodně líbilo a hodně dobrých zážitků jsem tady prožil na vlastně záver svoje trenerské kariéry. A za to moc děkuju. Slováci v Česku obsadili 9. miesto. Rovnaké ako pred rokom. Ľudia túto hlavne v aréne zaslúžili viac. Veru, zaslúžili. Pri ceste domov si tak mohli spievať ďalšiu nohavicovú pesničku. Na nič tu, prečo ho nanominovali? Play-off sa hralo v Prahe. Jágr strelil víťazný gól Čechov vo štvrtfinále, a potom už však domáci žiadny nestrelili. Kanada naopak dostala gól, až keď vyhrávala 6-0 v poslednom zápase turnaja s Rusmi. Predtým dala vo štvrtfinále, semifinále a finále dokopy 17. A nikto nepochyboval, že zlaté medaily získali zaslúžene. Sidney Crosby sa konečne dostal do Triple Gold klubu a 66 gólov Kanady na turnaji bol tiež rekord. Rusi chceli Kanaďanom o rok vrátiť požičané. A Slovensko si chcelo požičať v Petrohrade aspoň na chvíľu čarovné spomienky na prvú medailu z roku 2000. Zistite, komu sa čo podarilo v najbližšom pokračovaní seriálu návratov k 25. majstrovstvám sveta.